Jozef Uhnák, môj prastarky. On ako legionár v prvej svetovej vojne po zajatí v Rusku sa pridal k Štefánikovým legiám. Keď sa vrátil, tak za pomoc vzniku Československa dostal daňové zvýhodnenie na obchodovanie s alkoholom a s vínom, vysadil vinice. Toto sú naše najlepšie vinohrady, ktoré, ako vidíme, sú vzdušné, veľmi často cez ne fúka, čo znamená, že je tu sucho a sucho je veľmi podstatné pre pestovanie hrozna, ale niekedy sa tvorí, ako aj v tomto roku, hrozienkovatenie, ktoré keď ten mušt zomelieme, teda hrozno, vytvoríme mušt a macerujeme ho aj so šupkou, tak nám dodáva veľmi nádherné, sladké chute sušených hrozienok. Tuf je vlastne sedimentovaný popol zo šťavnického stratovulkánu, ktorý svojho času, asi pred 15 miliónmi rokov, patril k najväčším sopkám v strednej Európe. Časom teda sedimentoval do tohto stavu, ktorý máme ako podložie. Čiže máme približne meter ornice a pod ňou je súvislá tufová platňa, do ktorej sa vinohrad zavrtáva do jeho puklín po povrchu tejto platni a dodáva mu veľmi špecifické minerálne vlastnosti. Keď sa bavíme o mikroregióne, je turistický chodník na Čajkovské Bralie, ktoré je od nás asi kilometr vzdialené. Cyklotrasa, ktorá ide z Tlmáč do Novej Dediny, čiže my sme približne v strede tejto cyklotrasy. A zo širšia, keď sa na to pozeráme, tak Tekovské múzeum má expozíciu na Levickom hrade, prípadne vodný mlyn Bohunice. Chcel by som, aby naši zákazníci cítili radosť z pitia, ktoré je odzrkadlené v našej ťažkej práci.